Dnes som dostal druhý výhražný list s práškom bielým, kde už po druhom ohlásení, keď som sa ako poslanec zastal čestne niekoho, že tu niekto neplatil a tak ďalej, boli to skonšpirované, dnes som dostal v prítomnosti mojich pracovníčov, som otváral list, kde som dostal výhražný list. Je to posledné varovanie, lebo niekto sa tam usmieva, neviem prečo. Asi viem prečo. A preto zbrojíš aj proti TVK, ty kurva, a tak ďalej. Takže prosím vás, nenechám to tak, jednoducho chcem oznámiť týmto autorom tohto, že dnes dám do úschovy notárovi moje osobné dôvody, intimné, ktoré viem, čo je za tým, kto je za tým, aký to je obchod a pomenujem mena. Jak sa stane mojej rodine, čo len vlások, tak to zverejní moje deti, moja rodina a ľudia tlačí. Je to jedno podozrenie na veľký tunel v tomto meste a viem, kto je za tým konkrétne. Takže odkazujem autorom toho, že sa nedám zastrašiť. Trenčianske vodárne a kanalizácie versus Trenčianska vodárenská spoločnosť či poslanci mestského zastupiteľstva versus primátor. Bežný obyvateľ Trenčína sa v celom tomto uzlíku sporov a dohadov už začína strácať, no a koniec koncov vyriešiť ich zatiaľ nevedia ani samotní zástupcovia mesta. Vzhľadom k tomu, vážení páni poslanci, že ste sa rozhodli rozdeliť zastupiteľstvo na dve časti a teraz bude pokračovať zastupiteľstvo, ktoré ste prerušili, tak vám chcem oznámiť a chcem vyzvať pána poslanca Kudlu, aby prišiel viesť túto schôdzu prerušenú. Tejto schôdze ja sa nechcem zúčastniť a odmietam ju viesť a vrátim sa až na riadne zasadnutie schôdze, ktorú potom budem viesť ja. Ďakujem veľmi pekne. Primátor o tejto otázke totiž odmieta ďalej diskutovať, pretože potrebné informácie už poskytol, no a poslanci ostávajú naďalej hladní po informáciách. Aj to bol jeden z dôvodov, kvôli ktorému bol program riadneho mestského zastupiteľstva doplnený o prerokovanie otázok z posledného prerušeného mimoriadneho zasadania. To sa však opäť nezaobišlo bez emócií. Je to také niečo, s čím som sa nikdy nestretol. To je taký cirkus a taká znôžka proste emócií. Títo poslanci, teda väčšina z nich, proste zaťažuje obyvateľov mesta svojou nejakou vnútornou nenávisťou voči mojej osobe a vnášajú to do riešenia problémov v meste a otravujú tým ľudí, ako ja som z toho úplne znechutený. Spor sa totiž neustále vyhrocuje, teraz sa k nemu pridala aj skutočnosť, že šéfovi poslaneckého klubu Smer SD bola už druhýkrát v poradí doručená podozrivá zásielka, ktorá tentoraz obsahovala neznámy biely prášok. Poslanec Beníček sa totiž v poslednom období najviac prezentoval ako osoba, ktorá sa o aktuálnej situácii vo vodárenských spoločnostiach chce dozvedieť čo najviac. Túto zásielku preto považuje za zastrašovanie, vďaka ktorému by mal dať ruky preč od diania okolo vodárenských spoločností. Niekto príde a povie, že tu mám list a tu je Antrax, obviní v podstate vlastnú politickú stranu a je vedenie, že to je mafiánska, že žijeme v mafiánskom štáte a že súdy sú mafiánske a neviem čo. A povie a nakoniec, že ona nedá a že ani nejde na políciu. Bol som na polícii a mám skúsenosti z toho prvého razu, že som nemohol týždeň bývať, nedovolí mi vstúpiť do objektu, nemal som kde bývať, ani umyť sa, bola cesta vozerím a po nemocnici, v nemocnici ma nikto nechcel ani ošetriť, takže mám svoje skúsenosti, budem to riešiť ináč. Budem to riešiť tak, že mám argumenty, mám dôkazy, že to, čo som povedal, nechám to dispozícii, keby sa mi len vlások pokrivil, tak tie informácie vyjdú na vonok a občania budú mať právo vedieť. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.